7. júl 2020, Liptovsko-Oravská turistika, čas dovolenky, leto 2020, lúčky, vodopada, počul som o tom veľa a nikdy som to nebol, takže zaznamenávam, pridávam medzi zaujímavé miesta mojich videovýhľadov. Som tu na adrenalinovejšom mieste, jazierko podo mňou, ešte raz lúčky, ideme z Malatinej, osádka, krásnym prostredí Kockých vrchov a toto tu máme na pamiatku, že takéto krásne miesto, dá sa tu aj kúpať, ale vraj na vlastné nebezpečenstvo. Včera pršalo, tak tej vody je ako relatívne dosť a je to pekná. Spomienka pozadí, vidíme aj kostol, ale to je také slabšie. Takže tu sú turistov, je tu neúrekom a pozrieme si ešte nejaké travertíny. Takže ja som spokojný s týmto dnešným záznamom a verím, že pridám ešte ďalší miesto z toho istého miesta.